Čau, vítajte u môjho nového videa a teraz si ukážeme, ako nainštalovať Office 2023. Treba len tento jeden súbor. Ten bude mať popisku a ten si stačí stiahnuť. Ak máte 30 GB počítač, tak si kliknite na tento setup. Ak 64 GB, tak setup x64. Ja mám 66 GB, takže kliknem na setup 64 a stlačím áno. Teraz si ideme vybrať, aký balíček chceme. Nestačí bohatě tá jednička, tak napíšeme 1 a tlačíme Enter. Teraz, či to chceme slovensky alebo česky, chceme to slovensky, tak klikneme na 1 a Enter. A už vidíme, že už sa nám začalo stávať Office. Keď to bude, malo by to byť hneď, nemalo by to veľmi dlho trvať a teraz sa nám stahuje 2016 a automaticky si ju potom prepneme na 2023 a ešte aktivujeme. Keď to bude, tak sa vám ozvem. Tak, teraz sa nám to dokončilo. Môžete kliknúť zavrieť a teraz čo? Teraz si poviete, že čo ďalej. Už tu máte load, môžete sa dať na plochu, no ale dáte súhlasím, tu niečo klikáte OK a môžete robiť, áno? Ale nemáte ho aktivovaný. Tak ho zavrieme a toto si ešte nezaplatí. Teraz sa nás to opýta, či to chcete aktivovať. Ak áno, tak kliknete A, čo my chceme, a keď to nechcete aktivovať, tak iba čokoľvek iné, alebo to zavriete. Takže klikneme A, Enter. Musíte byť pripojený na internet, ale. A teraz len počkáte chvíľočku, to bude rýchlo. Toto by hneď malo byť. A je to tu. Aktivácia prebehla úspešne. Môžete zavrieť, aj toto môžete zavrieť. Otvoriť Word. A tu teraz to dáte aktualizovať. Všetko tu poaktualizujete a potom už sa vám aj ukáže, že to je aktivované. Toto bol tutoriál, ako si nainštalovať Office 2023 zadarmo v roku 2023. Budem rád za like, odber, zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa.